Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes sa budeme líčiť s novinkami. Prvú novinku, ktorú vám chcem odporučiť všetkými desiatimi, a už som to aj párkrát odporúčala, aj tento make-up od Trendy Dab, je to novinka a je to Trendy Dab Hydro Stay Silky Serum Foundation. Skvelý, skvelý make-up, uvidíte, teraz si ho nanesím, uvidíte, ako vyzerá na tej pleti, pekné krytie, ako topka. Make-up sa nanáša takou klasickou pipetou, celkom rýchlo zaschne. Jediný problém, ktorý v ňom vidím, je ten, že zalieza do hlbších vrások, že tento make-up bude skvelý skôr pre mladšiu pleť, ale ja si ho naozaj neviem vynachváliť, má aj SPF 15, takže za mňa super. A ak by vás to náhodou zaujímalo, tak ja mám odtieň 0,30 a myslím si, že celkom dobre mi sedí farebne. Na to, že myslím, že tých odtieňov je iba 4 alebo 5. A môžeme ísť na prvú otázku. Uvažovala si nad druhou mačkou k rikuške? Uvažovala a uvažujem nad tým už dlhšie. Predtým sme sa dohodli, že ďalšia mačka bude Devon Rex. Pretože tá je o dosť menšia a má aj menej chlpov ako Rika. To je ten hlavný dôvod, prečo nechceme také isté plemeno, pretože tu sú chlpy úplne, ale úplne všade. To britské mačky sú jedny z mačiek, ktoré majú najhustejšiu srsť. Čo to robia pre Boha vonku? A Devon Rex nie je úplne bez srsti ako Sphinx, ale má takú naozaj že veľmi jemnú srsť. A má aj málo, takže aby sme tu neboli zamorení chlpmi, takže Devon Rex chceme. A tento make-up, aspoň na mojej pleti, ja potrebujem veľmi, ale veľmi rýchlo zapudrovať, aby nezačal zaliezať. Takže na to použijem púder od NYX. Tento viete kúpiť aj v DM-kách, je aj z tých lepších púdrov ten dostupnejší. Ja už mám skoro úplne zlikvidovaný. Nemám žiaden nový púder, takže používam tento. A ja si ho väčšinou nanášam takto s húbkou. Dostávala som aj otázky niekedy, že či keď si nanášam púder s húbkou, či sa mi to húbka nezničí, ako neviem, nepostrehla som, že by sa mi nejak húbka ničila týmto. Máme to zapudrované, ale ako vidíte, tu mi to už zaliezlo. Ono proste, ten make-up do hlbších vrások zalezie hneď. Mám lepšie make-upy, ktoré samozrejme túto vrásku mi tak nezvýraznia. A práve preto si myslím, že tento make-up je hodnejší skôr pre mladšiu pleť, ale kľudne ho používate, pokiaľ nemáte nejaké hlbšie vrásky, tak budete spokojní, alebo keď máte ofinu, tak je to jedno. Čo sa týka obočia, tak tu nemám tiež nič nové, takže použijem svoje obľúbené kombo a to je Benefit Goof Proof a potom to vyplním ešte touto ceruskou od Focal Lure, takže to klasické, čo zvyknem robiť a pozriem sa na ďalšiu otázku. Piješ stále kolagén a čo tie dlhé vlasy na fotke? Tvoje či napojené? Tak kolagén ešte stále pijem, ale momentálne mi došiel asi 2 týždne dozadu, takže teraz momentálne pijem. Musím si dokúpiť. Takže takto, ale áno, ešte stále. A vlasy... Na niektorých fotkách som mala klipy, tam, kde sú tie vlasy veľmi husté, tak tam boli klipy, ale svoje som už mala ozaj také dlhé až po zadok. Minulý víkend bolo cvak-cvak, povedala som priateľovi odstrihni mi to, tak mi to odstrihol a vyzerá teraz takto. Prečo keď si nanesiem make-up, mám takú nepeknú pleť? Myslím, že make-up sa rozlieza. No tak to je to zlý make-up. Make-up by sa nemal rozliezať a keď sa ti rozlieza, alebo máš po ňom nepeknú pleť, tak bude to zlý make-up, alebo potom teoreticky možno máš veľmi suchú pleť, sa urobia nejaké šupinky, neviem presne, to by trebalo vidieť, že prečo hovoríš, že máš nepeknú pleť, ale väčšinou asi je to nedobrý make-up. Keď sa rozlezie, alebo ti zalezie do pôrov, alebo takto, takže treba zmeniť make-up, nájsť si ten svoj pre seba, pre svoj typ pleti a nemal by to robiť, pretože ak to robí, tak to nie je dobrý make-up. A potom tu mám od tej istej dievčiny otázku, a čo sa týka špirál, stále mi vadí, stále sa mi lepia riasy a droly sa mi a neviem si zvyknúť na to. Opäť asi nevhodná špirála pre tvoj typ rias, pretože aj mne sa niekedy stane, že niektoré špirály mi zlepia riasy, niektorá špirála sa drolí, ale toto by dobrá špirála nemala robiť, takže potom ju vyhadzujem a kúpim si inú a dobrá špirála by to nemala robiť. Takže takto, ale zase
keď tiež to bola minulá moja segra, ja som jej dala nejakú špirálu, ktorá sa mne nedroli, nelepí, jej napríklad zlepilo riasy, čiže pre jej typ rias treba inú špirálu, čo treba si nájsť špirálu, ktorá ti to nerobí a potom buď sa držia tej istej značky alebo toho typu kefky. Čiže nájsť si to, čo vyhovuje tebe, pretože každému bude vyhovať niečo iné. Za to, že teraz si pozrieš nejaké video, niekto povie, že táto špirála je super a tebe nesedí, tak nepoužívajú, proste tebe nesedí. Škoda, že si nenapísala, aké produkty používaš, ale keď nesedí make-up a vyzerá po nanesení nedobre, tak je to zlý make-up pre tvoj typ pleti. A to isté pri špirála, to isté vlastne pri všetkom. A teraz sa dostávame k novinke, ktorú som ešte neskúšala a je to nová paleta od Avonu Glimmering Gems, ktorá vyzerá takto. Nemá tu žiadne zrkadielko, toto je taká škoda, lebo keď to otvoríte a pozrite sa na to, tak je také prázdne. Keby tu bol aspoň nejaký obrázok alebo nejaký nápis, niečo, tak už by to vyzeralo krajšie, ale takto je také smutné. Paleta obsahuje 10 tieňov a je to takýto obojstranný aplikátor. No, tieto veci ja mám rada dni na trblietavé tieni, ktoré sa s týmto nanášajú lepšie ako so štiecom. Niekedy mám pocit, že Avon trošičku zaspali tú dobu, ale zase tá farebná skladba sa mi celkom páči teraz na toto obdobie, pretože máte tu aj takéto nude tieni, ktoré budete použiť aj na úplne že obyčajné líčenie. Potom tu máte takýto zlatý tieň, ktorý by som chcela použiť dnes, ktorý budete napríklad použiť na štedrý deň. A potom výraznejšie farby, ktoré budete použiť napríklad na Silvestra. Čiže farebná skladba celkom super, ale ešte som do toho ani raz nesiahla, nesvočila som si, neviem aká je kvalita, takže poďme na to, svočneme si to a na základe toho sa rozhodnem, že asi ktoré farby použijem, pretože použijem asi tie, ktoré sú lepšie, aby ten make-up aj nejak vyzeral. Takže ja som to celé nasvočovala a musím povedať, že tieto nude, čo som si aj myslela, boli super, skvelé sa svočovali, táto zlatá, úžasne to ako masielko. Táto strieborná bola tiež fajn a fialová to bol otras. Tu som musela siahnuť 4-krát do tej panvičky, normálne drieť ten prst, 4-krát to nasvočovať, aby som dosiahla takúto intenzitu a ako pozerám do displeja, tak aj tak to nemá takú intenzitu. Táto zelená, úžasne skvelá farba, intenzívna a modrá. Myslím si, že takto v kamere to vyzerá pekne, ale naživo to bude taká farba, ktorá bude počasie strácať intenzitu a nevynikajú tu veľmi tie pigmenty, ktoré aspoň v panvičke sú. Čiže uvažovala som aj na tú fialovú, a tá fialová je dosť slabá, toto je najslabšia farba. Takže pôjdeme do týchto nude, pretože tieto boli kvalitné a verím tomu, že s tým dokážem vytvoriť kvalitný make-up, bez toho, aby sa mi to nejak pokazilo po ceste, lebo s tou fialovou nie a s tou modrou tiež by som to musela veľmi, veľmi vrstviť, lebo aj toto sú až dve swatche, aby som dosiahla takú intenzitu. Čiže pôjdeme do týchto nude, pretože ešte chcem dnes nakrúcať nejaký look a niečo pofotiť, tak nechcem mať rozbitý make-up a tá modrá a fialová sú slabé. Trošičku som si vás približila, aby ste videli, čo budem robiť. Dala som si už podkladovú bázu, pretože ja bez toho neviem prežiť. A úplne, počkajte, tento aplikátor dám preč. A úplne prvú farbu použijem, túto najsvetlejšiu, aby som zafixovala podkladovú bázu. Pokiaľ nepoužívate podkladovú bázu, tak teoreticky to nepotrebujete, ale aj tak je dobré mať nejaký podklad. Farby sú trošičku prášivejšie, dosť tak, aj keď iba jemne ťupnem, prášia, takže potom si to treba ofúknuť alebo odfúknuť a aj ten štetec tak oprášiť. Prejdem aj na ďalšie otázky a je to otázka make-up na suchú pleť. Babi, bohužiaľ, ja suchú pleť nemám, čiže neviem veľmi poradiť make-upy a produkty úplne na suchú pleť. Jediný make-up, ktorý si myslím, že mám doma a bude dobrý na suchú pleť je od Catrice. Tu vám ho ukážem, ktorý neviem presne názov. Ale keďže ja mám masnú pleť, tak samozrejme skúsenosť, nie je to z vlastnej skúsenosti, ale myslím si, že tento by mohol sedieť. Teraz pôjdem do tohto tieňa. Tento je druhý matný tieň. Tento tiež dosť opadával a dosť sa tak drolil, tak uvidíme, že ako bude vyzerať. Tento tiež, ako môžete vidieť, dosť opadáva. Obľúbené mesto alebo krajina? No neviem, ja nie som nejaký veľký cestovateľ. Ja mám veľmi rada Košice. O Bože, ako mi to opadalo. Pretože tu som sa narodila a čo ja viem. Ťažko odpovedať, pretože nie som nejaký veľký cestovateľ.
úprimne nerada cestujem. Takže nejak obľúbenú krajinu, obľúbené mesto veľmi nemám. Mám rada Košice. Ale viete čo, pozrite, ako sa to pekne blenduje. Ono to dosť opadáva, vidíte, ako to opadalo tu, ale blenduje sa to nádherne. To som až veľmi milo prekvapená. Vôbec to nerobí nejaké také nejakú takú hnusnú machuľu to nerobí, čo som sa bála. Wow. A ďalšia otázka tam bola, že koľko meriam. Ja mám 162, aspoň toľko som mala, keď som sa naposledy merala. A ešte vyskúšam aj tento najtmavší do toho zablendovať. Dúfam, že si to celé nepokazím, že z toho nevznikne nejaká machuľa. Ale iba tak jemne tam ďobnem s tým štecom. Tak iba jemne. Keby náhodou sa tento zle strácal, aby som to celé nepokazila. Otázka, aké si znamenie, ako dlho si s priateľom a ako ste sa zoznámili. Znamenie som váha, ja som oktobrová, takže som váha. A smením sa, lebo aj sestra je oktobrová, takže obe sme váhy. A potom tam bola otázka, že ako som sa spoznala s priateľom a ako dlho sme spolu. Spoznali sme sa na pokeci. Čiže to je taká pokecová láska. A už sme spolu 14 rokov. Už sme jak starí manželia, keď ešte nie sme manželia. Funguje ešte vôbec pokec? Ja neviem, ja som tam nebola 100 rokov, pretože ja nemám dôvod tam chodiť. Ale... A najprv som tu chcela dať tento zlatý, ale nakoniec som sa rozhodla, že dám hore tento lesklý. A tento zlatý dám na spodné viečko potom. A použijem tento aplikátor, ktorý tam bol, pretože s týmito aplikátormi sa tie lesklé tiene nanášajú veľmi dobre. Takže využijem aj ten aplikátor. Takže keď si to budete nanášať, tak opatrne, lebo opadávanie tam je dosť výrazné. Na spodné viečko si vezmem túto najtmavšiu farbu, robíme trošku také výraznejšie, nanesiem ju tam. Mesto alebo dedina a prečo? Narodila som sa v meste, som vyrastala v meste, aj keď cez prázdne sme stále chodili na dedinu. Takže ako aj, ale... Neviem, či by som si vedela predstaviť, akože žiť natrvalo na dedine. Tak a ešte vezmem trošku tento tieň a trošku tak doblendím to spodné viečko, aby to nebolo také ostré. A úplne nakoniec ešte vezmem tento zlatý tieň a dám si ho do vnútorného kutika a trošku ešte potiahnem aj na spodné viečko. Takže túto paletu hodnotím zatiaľ super, použila som 5 tieňov, čiže tých prvých 5 tieňov. A tieto tiene, s nimi skúsim robiť nejaké líčenie na Instagram, nejaké Reels alebo IGTV a hodím vám to tam, aby ste videli, ako vyzerá aj týchto 5 ďalších. Ale zatiaľ tá prvá polka za mňa super. Veľmi sa mi páčilo to, že to strácanie medzi tými tieňmi bolo veľmi rýchle, jednoduché ako pri nejakej drahšej palete. Žiaľ, drahšie palety až tak veľmi sa nedrolia, neopadávajú. Napríklad tak Anastasia Beverly Hills opadáva, ale trošku iným spôsobom. Toto bolo také, že sú tie tieňe trošku suchšie. Ale myslím si, že slušná paleta. Teraz použijem linku a mám tu opäť novú linku od Avonu. Power Stay 24 Hours Liquid Liner. Uvidíme, aká je. Má takýto penový aplikátor. Dúfam, že... No, píše krásne. Dúfam, že nebude vynechávať. A čo nerada ješ? Tu je ešte otázka. To mi písala jedna baba, strašne veľa mi toho popísala. Čo nerada ješ? Nemám rada vnútornosti. Ja zjem všetko meso, ale vnútornosti to je jediná vec, ktorú veľmi nemôžem. A ešte olivy nemusím. Takže toto sú takéto veci, ktoré veľmi nemusím. Piješ alkohol? Pokiaľ áno, aký ti presne chutí? Tak začneme niečím slabším vínom. Víno. Mám rada sladké. Neznášam suché víno. A to sme si aj s priateľom úplne, že sadli. Obidva neznášame suché víno, takže pijeme len sladké. Väčšinou kupujeme rybezľový perek. Toto je topka. A čo sa týka tvrdšieho, tak gin. Takže linka, iba takú jemnú linku som si urobila, nebudem to preháňať, pretože dáme si ešte riasy, a to nové riasy od Avonu. Avon doteraz asi nemali riasy, alebo ak ich mali, tak som nepostrehla.
Takže som zvedavá, pretože vyzerajú veľmi pekne a uvidíme, či budú osadiť na môj tvar oka. Tak, riasy nanesené, myslím si, že vyzerajú celkom slušne, ale oni majú trošku hrubý ten pásik, ktorý je taký trošku nepodajný a najmä tu pri vnútornom kútiku to vidno, že trošičku to akoby stále je smerom hore, nevedela som to tak ohnúť, aj keď je to prilepené, tak mám radšej riasy, ktoré majú jemnejší ten pásik a sú viac podajnejšie a ohybnejšie. Budem teraz pokračovať tvárou a mám tu opäť ďalšie novinky. A mám tu novinku od Avonu, Precious Earth Bronzing Powder. Toto je odtieň Golden Bronze. Takže dáme si bronzer. Zobrala som takýto tmavší. A potom tu mám rozjasňovač od značky Lovely. Je to Cookie Gold Highlighter. Už neviem, ktoré otázky som odpovedala, ktoré nie. Jaké umíš jazyky? Tak okrem slovenčnej, češtiny, po anglicky, samozrejme. A po nemecky len rozumiem. Možno teraz si škrabete hlavu, že ha? What? Po nemecky iba rozumiem, čiže ako budem si pozrieť nejaký seriál alebo niečo po nemecky, počúvam aj creepypasty v nemčine. Ale rozprávať neviem, pretože nemčinu sme mali, my konkrétne iba na strednej škole, na základke sme nemali. Ale rozumiem kvôli tomu, že ako diecko som stále pozerala RTL 2 a ProSieben. Tam chodili rozprávky, dokonca aj anime tam už chodilo. Kadejaké tie rozprávky. Takže na mňa sa nejak tá nemčina nalepila a ja im rozumiem. Rozumiem, čo odo mňa chcú, ale keď ja od nich niečo chcem, tak neviem sa nejak vyjadriť. Babi, ten púder je tiež dobrý. Dobre sa blenduje, nerobí nejaké šmuhy, aspoň naživo vôbec to nie tak nevyzerá. Myslím, že na kamere to vyzerá veľmi pekne. Je takýto teplý, bože, tá vrázka tu na... Vidíte, ako to zalieza ten make-up? Čiže na staršiu pleť on nie je vôbec dobrý, pretože tak zvýrazní tie vrázky. A k tomu pudru vyzerá veľmi pekne, neopadáva. Ako Avon sa asi zlepšili, pretože ja to mám zafixované takú ako trošku podpriemernú značku, ale povedala som si, že chcem vyskúšať tieto novinky, že robím pre vás aj líčenie a aj pre seba by som vedela, že ako sú na tom, už dlho naozaj som nemala žiadne veci od Avonu. Ako máš veľkosť stopánok, farbíš si vlasy a premýšľala si niekedy o akrylových nechtoch. Veľkosť stopánok nosím 35 a ak niekto z vás má 35, tak viete, že je to trápenie, pretože nájsť si vhodné topánky, ako také botasky, čiže mi v pohode to si kúpem 36, alebo niekedy 37, keď nemajú, lebo dám tam hrubšiu ponožku a fajn, ale aká lodičky si kúpiť. Lodička proste musí vám sedieť presne. 36 mi je proste veľká, alebo balerinky, sandále, viete, do toho nedáte ponožku a ono to potom vidno, že tá noha v tom lieta, nesedí to, takže kúpiť si lodičky pre mňa, ja mám doma asi iba dvoje lodičky, a to kvôli tomu, že naozaj... O, ten rozjasňovač je pekný. Tento lovely. No, takže najsi lodičky pre mňa je... takmer nemožné. Veľko stopánok, či si farbím vlasy? Nie, nefarbím. Skúšala som to niekedy na strednej, ale tým, že ja mám, toto je moja originálna farba vlasov, toto odfarbiť, treba najprv, potom zafarbiť. Ja som mala tak zničené vlasy, takže ono, radšej si nefarbím. A ja som akože so svojou farbou spokojná, ja zbožňujem čiernu farbu, je to jedna z mojich najobľúbenejších farieb, takže ako nemám čo riešiť. A ja si stále myslím, že človeku najviac pristane tá farba vlasov, ako sa narodí, pretože proste príroda vie, čo robí. Takže takto. Premýšľala si niekedy o akrylových nechtoch? Nie, vôbec umelé nechty a ja to vôbec nie. Ja mám to šťastie, že mne nechty aj vlasy rastú veľmi rýchlo, čiže nemám problém sa takto ostrihať a viem, že za rok a pol znovu budem mať po pás vlasy, hej. A nechty tiež si ostriham a do týždňa a pol mám proste dlhé. Takže o umelých nechtoch vôbec nerozmýšľam, pretože to nepotrebujem. Dobre, a celé líčenie dokončíme ešte rúžom a keď už hovoríme o nechtoch, tak ste si mohli všimnúť, že moje nechty sú krátke síce, ale mám tam zničený lak, čiže použijem na ne aj túto novinku od Avonu. Sparkling Crystals, táto vianočná edícia, myslím si, že to vianočná, lebo všetky laky mali v takýchto krásnych vianočných farbách. Na jednu ruku použijem tento zlatý, na druhú tento červený, aby ste videli, ako vyzerajú. Takže preto som si nechala vlastne
takéto nepekné nechty, ak by náhodou niekoho zaujímalo, že prečo mám zlé nechty. A na pery som si vybrala tento Lip Paint Hydrating Matte rúž. Je to tekutý matný rúž od Avonu. Toto je konkrétne odtieň Orchid. Niečo a Orchid. Ale tuto nevidím, čo to je. Takže nejaká orchidea. A ja z tohto mám už jeden červený rúž, ten je úžasný, nádherný, a preto som sa rozhodla, že si vezmem aj druhý odtieň. Dúfam, že ten bude tiež dobrý, pretože niekedy značky majú jeden odtieň dobrý a druhý je blbý, takže dúfam, že Avon sú v tomto konzistentní, že všetky odtiene budú veľmi dobré. A k tomuto líčeniu sa mi to asi veľmi nehodí, to by sa hodilo niečo nude, ale ok, aspoň si to naaplikujem, ste videli, ako to vyzerá, a ja sa to potom na ďalšie video sa tam iný rúž. No, nádhera, nádhera. On je ozaj aj taký hydratačný. Keď si ho nanášate na pery, on je taký keby vodnatý, taký zvláštny, ale potom zaschne a uzamkne sa. Veľmi sa mi páčia tieto rúže, pretože teraz, keď je zima, tak mám do suché pery, takže takéto hydratačné rúže mám celkom rada. Takže nechty nalakované a tu som si dala tento červený, ktorý sa volá Red Diva, a na druhej ruke mám tento zlatý, ktorý sa volá Bronze Obsession. Bronze Obsession, takže laky sú krásne. Ale ešte ich mám mokré, takže tak jemne. To krivý prst, tak to narovnáme. Ináč, sem tam dostanem otázku na ten krivý prst a je krivý, pretože som ho strčila do dverí. Takže nestrkajte prsty do dverí, pretože budete mať také krivé prsty. Takže laky sú krásne. A mám tu ešte jednu poslednú otázku, ktorú zodpoviem, a to je... Počkajte. Ahoj Alenka, ako sa cítiš v novom strihu? Cítim sa skvelé, konečne išli tie vlasy dole, pretože už tak mi vadili, naozaj hrozne mi vadili. Takže konečne sú trošku aj ozdravené tie končeky, pretože už boli rozštiepené tým, že som ich mala skoro po páste vlasy, takže konečne niečo nové. A keďže je lockdown, tak nevadí, že ma priateľ neostrihal rovno a že trošku také cik-cak, je lockdown, who cares. Takže ukončím toto video veľmi pozitívne, som spokojná s produktmi, Avon ma veľmi prekvapili, dokonca aj táto značka Lovely. Takže za mňa všetky veci, ktoré som tu dnes používala, kľudne si môžete kúpiť, nebudete ľutovať, ja som s nimi spokojná. A týmto ukončím video. Ďakujem, že ste tu boli, že ste dopozerali až do konca. A ďakujem aj za vaše otázky. Dúfam, že som vás neunudila na smrť. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!